Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií na online podujatí Veda v centre. Klimatická zmena, klimatická kríza, klíma a jej stav. Z každej strany sa k nám dostávajú takéto slová. Klíma však sprevádza ľudský život od jeho samotného počiatku. Prechádza zmenami, ktoré ovplyvňovali existenciu na Zemi. Dnes sa však uhlík dostáva do našej atmosféry v blesku rýchlom čase a veľkom množstve. Aký to bude mať dopad na našu klímu? Otepluje sa Zem naozaj všade? A čo s tým všetkým má spoločné ozón, nám dnes porozpráva vo svojej prednáške pán doktor Peter Hrabčak, ktorý pracuje v aerologickom a radiačnom centre Slovenského hydrometeorologického ústavu v Gánovciach. A ja mu už teraz prenechávam slovo. Nech sa páči, pán doktor. Ďakujem za slovo. Prajem vám dobrý deň. Chcem vás tu privítať. Ďakujem vám, že ste sa rozhodli pozrieť si túto prednášku. Budem sa snažiť, aby bola pre vás prínosom a aby tento čas bol pre vás obohatením. Naša Zem je vo vesmíre určite unikátna, a to určite aj vďaka svojej klíme. Vzťah medzi životom a klímou na Zemi sa vyvíja už 4 miliardy rokov a je teória, ktorá tvrdí, že samotná klíma je vypestovaná životom na Zemi. Že samotný život ju vypestoval. Je to veľmi zaujímavý a fascinujúci vzťah a v poslednom období tento vzťah ovplyvňuje človek viacerými impulzmi. Ja sa dnes chcem zameriať na dva z týchto impulzov. Prvý z nich sa bude týkať nášho vplyvu na ozón a druhý z nich bude zameraný na vplyv človeka na skleníkový efekt atmosféry. Najskôr by som začal skleníkovým efektom atmosféry. Podľa mňa väčšina z vás dobre vie, ako skleníkový efekt funguje. V stručnosti povedané ide o to, že naša atmosféra sa dá prirovnať k obalu skleníka, k jeho sklu. Daný skleník viac menej dobre prepúšťa slnečné žiarenie, avšak už oveľa horšie prepúšťa infračervené tepelné žiarenie. Na nasledujúcom obrázku sa nachádza energetická radiačná bilancia Zeme. Vašu pozornosť chcem upriamiť najskôr na hodnoty energie, ktoré dopadajú na hornú hranicu atmosféry. Môžeme si všimnúť, že zo Slnka v priemere na celú plochu Zeme dopadá 340 W na meter štvorcový. Ak si sčítame energiu, ktorá sa odráža od Zeme, plus s energiou, ktorá zo Zeme uniká v podobe infračerveného žiarenia, tak môžeme si všimnúť, že je tu veľmi malilinký rozdiel medzi súčtom týchto dvoch energií a energiou, ktorá prichádza zo Slnka. Tento rozdiel predstavuje iba 1 W na meter štvorcový, avšak v podstate o tomto jednom vate je celé globálne otepľovanie. A ďalej chcem vašu pozornosť upriamiť na energiu, ktorú vyžaruje zemský povrch. Je to dokonca v priemere pre celú Zem vyššia energia, aká k nám dopadá zo Slnka. Veľmi podobnú energiu, aká k nám dopadá zo Slnka, vyžaruje aj samotná atmosféra. Je to takmer totožná energia. A toto tu číslo nám vypovedá o tom, aký je silný skleníkový efekt atmosféry. Ak by nebolo tohto efektu, tak priemerná teplota Zeme by bola približne o 33 stupňov nižšia a dosahovala by zhruba minus 18 stupňov Celzia. Na také lepšie pochopenie, ako skleníkový efekt funguje, mám tu veľmi pekný príklad extrémneho skleníkového efektu na planéte Venuša. Priemerná teplota na Venuši je okolo 462 stupňov Celzia. Čo je však zaujímavé, tak samotná Venuša, hoci je bližšie k Slnku, tak logicky prijíma viacej energie od Slnka, avšak
jej atmosféra viac ako 3 štvrtiny tejto energie odráža späť. Ak by nebolo skleníkového efektu atmosféry na Venuši, tak by jej priemerná teplota bola dokonca nižšia, ako je priemerná teplota Zeme, kvôli tomuto odrazu. Avšak vďaka skleníkovému efektu atmosféry platí pravý opak a teplota na Venuši je oveľa vyššia ako na Zemi a samotný skleníkový efekt má na Venuši hodnotu až 506 stupňov Celzia. Čiže je to niekoľkonásobne silnejší skleníkový efekt v porovnaní s tým, čo máme na našej Zemi. Tento efekt je tak masívny kvôli tomu, že Venuša obsahuje obrovské množstvo oxidu uhličitého vo svojej atmosfére a dokonca jej atmosféra je 91-krát hustejšia ako atmosféra na Zemi. Čo je zaujímavé, tak samotný skleníkový efekt na Venuši je tak silný, že dokonca prevyšuje aj teplotu, ktorú by malo ideálne čierne teleso vo vzdialenosti Venuše od Slnka. Ak by sme dokonale čierne teleso umiestnili v tejto vzdialenosti, tak ono by sa rozpalilo na teplotu 190 stupňov Celzia, ak by na ňo kolmo dopadalo slnečné žiarenie. Takéto ideálne teleso v prípade Zeme by malo teplotu 120 stupňov Celzia a to je v podstate teplota, zhruba na ktorú sa rozpali povrch Mesiaca, keď na ňo dlhodobo svieti kolmo slnečné žiarenie. Čiže ten skleníkový efekt na Venuši je dokonca ešte silnejší ako táto teplota čierneho telesa. Nasledujúci graf nám znázorňuje lineárny teplotný trend vo voľnej atmosfére získaný z aerologických meraní v lokalite Poprad-Gánovce. Na našom pracovisku dvakrát do dňa vykonávame aerologické merania pomocou radiosondy a balóna. Táto sonda už v súčasnosti letí bežne do výšky aj cez 30 km a vďaka týmto meraniam bolo možné skonštruovať tento graf, na ktorom si môžeme všimnúť to, ako sa mení teplota v posledných 60 rokoch v jednotlivých nadmorských výškach. Najskôr si všimneme, že vo výške 1 km nad zemským povrchom sa za posledných 60 rokov oteplilo už o takmer 2 stupne. Avšak, čím ideme vyššie, tak tým je to oteplenie menšie a menšie a vo výške približne okolo 10 km sa to zlomí a nastáva viac menej presný opak. A čím ideme vyššie, tak tým sa potom naopak v priebehu času ochladzuje. Tento trend je pozorovaný aj vyššie v stratosfére, v ktorej sa nachádza maximálna koncentrácia ozónu a neskôr uvidíme, aký to má následne vplyv na ozón. Takže platí to, že naša planéta, respektíve povedané, jej atmosféra sa neotepľuje úplne v celom vertikálnom profile, ale iba v niekoľkých kilometroch od zemského povrchu. A to je v podstate dôkaz toho, že náš skleníkový efekt je zosilnený. Skleníkový efekt môžeme prirovnať aj k takej izolácii domu. Ak si náš dom zaizolujeme a budeme rovnako kúriť, tak stane sa to, že teplota v našom dome stúpne. Aké sú príčiny tohto javu? To sa posnažím postupne vysvetliť. Určite primárnou príčinou je emisia oxidu uhličitého. Nasledujúci graf nám znázorňuje vývoj celkovej ročnej antropogénej emisie uhlíka. Je to uhlík, ktorý je obsiahnutý v oxide uhličitom. Táto emisia pozostáva z fosilných zdrojov. Samotné fosilné zdroje sú hlavne zložené z emisie, ktorá je vytváraná pri spaľovaní fosilných palív a ešte trošku do toho aj zasahuje emisia pri výrobe cementu. Čiže tie fosilné zdroje sú znázornené červenou farbou. Čo je ďalej zaujímavé je to, že už dlhodobo človek rok čo rok výrazne k emisii prispieva aj tým, že využíva krajinu na také účely, že vo veľmi častých prípadoch dochádza k odlesňovaniu a hlavne v dôsledku odlesňovaniu každým rokom sa do atmosféry uvoľňuje obrovské množstvo oxidu uhličitého. Ak to všetko zrátame, ak zrátame tieto dva vplyvy,
tak následne vidíme celkovú antropogénnu emisiu. Táto antropogénna emisia dosiahla svoj vrchol v roku 2019. Minulý rok, v roku 2020, už tá emisia bola kvôli globálnej pandémii nižšia. Pokles predstavuje zhruba 7%. Čiže je to ako slušný, výrazný pokles, ale ako si môžeme všimnúť na nasledujúcom grafe, tak atmosféra si tento pokles prakticky ani nevšimla, čo sa týka oxidu uhličitého v atmosfére, ktorý je tam obsiahnutý. V podstate ľudstvo aj tak emitovalo obrovské množstvo uhlíka. Sice už menej ako rok predtým, ale aj tak to množstvo bolo obrovské, čiže ten trend narastu CO2 v atmosfére je naďalej rapidný, je exponenciálny v posledných desiatkách rokov a ešte určite potrvá dosť dlhú dobu, dokým sa táto krivka zastaví. Môžeme si všimnúť, že od začiatku priemyselnej revolúcie, jej začiatok je datovaný zhruba okolo roku 1750, pozorujeme nárast oxidu uhličitého v atmosfére už o takmer 50%. Čiže v súčasnosti sme už zhruba na hranici, kedy sme tam našou činnosťou natlačili zhruba polovicu z toho, čo tam už bolo. Ak sa pozrieme spätne do histórie, tak môžeme si všimnúť zaujímavú vec, a to nasledovnú. V priebehu posledných približne 400 tisíc rokov sme pozorovali to, že obsah CO2 v atmosfére kolísal približne medzi hodnotou 280 ppm a 180 ppm. To kolísanie bolo spôsobené striedaním dôb ľadových a medziľadových. Tento graf sa niekedy zvykne aj nazývať, že je to puls Zeme. Môžeme si všimnúť, že obsah oxidu uhličitého v atmosfére perfektne koreluje s teplotou vzduchu. Čiže v súčasnosti je ten obsah CO2 tak vysoký, že nemá obdobu počas tejto takmer pol miliónov rokov dlhej histórie. Vedci zistili, že súčasná koncentrácia oxidu uhličitého je dokonca najvyššia minimálne za posledných 23 miliónov rokov. Je to naozaj veľmi dlhá doba a na bližšie pochopenie toho a tých súvislostí som pripravil názorný príklad. Ak idete na výlet na pekný Šarišský hrad, ktorý je na východe Slovenska, tak určite vnímate kontext tej doby, kedy ten hrad bol postavený. Jeho vek je približne 800 rokov, ale už málo kto sa zamyslí nad tým, aký vek má samotný vrchol, na ktorom je postavený daný hrad. Tento vrchol, tento kopec je sopečného pôvodu, čiže je to stará vyhasnutá sopka, môžeme to aj pekne vidieť. A táto sopka bola aktívna približne pred 12 miliónmi rokov. Čiže súčasná koncentrácia nemá obdobu v dvakrát tak dlhej dobe. Čo sa následne stáva s uhlíkom, ktorý my emitujeme do atmosféry? Tak určite musí platiť rovnováha emisných a retenčných zložiek. Čiže ten uhlík sa nestratí, ale časť z neho sa kulminuje v atmosfére. Ďalšia časť je pohltená biosférou a určitá časť ide do globálneho oceánu. Napríklad minulý rok, v roku 2020, samotná biosféra pohltila a tým pádom nám pomohla približne 32%. Čiže to je aj reakcia samotnej biosféry skrz fotosyntézu, že jednoducho stúpol jej apetít a tým nám pomáha a sťahuje časť z toho uhlíka, ktorý my emitujeme do atmosféry. Takmer 50% však v atmosfére zostalo minulý rok a približne 22% pohltil oceán. To, že oceán pohlcuje oxid uhličitý, následne vedie k jeho acidifikácii, čiže pozorujeme už niekoľko desaťročí postupný pokles pH povrchovej vody v oceánoch a moriach. Tento pokles je nebezpečný pre viaceré živočíchy a rastliny žijúce v mori a obzvlášť sú zraniteľné mäkkyše a korály. Oxid uhličitý nie je jedinou príčinou zosilňovania skleníkového efektu atmosféry. Na tejto schéme si môžeme všimnúť antropogénnu zmenu radiačného pôsobenia vybraných skleníkových plynov
v porovnaní s rokom 1750. Vidíme, že oxid uhličitý je dominantný, avšak výrazne prispieva k posilneniu skleníkového efektu aj plyn metán, potom ďalej halokarbóny. Halokarbóny to je skupina freónov a halónov, ide tam veľké množstvo plynov. Potom ďalším dôležitým plynom je oxid dusný a skleníkový plyn je aj ozón. Avšak tým, že my sme ozónovú vrstvu poškodili, tak tým spôsobom došlo aj k negatívnemu radiačnému pôsobeniu, čiže naša deštrukcia ozónu trošku spomalila klimatickú zmenu. Ale to sa týka deštrukcie stratosférického ozónu. Ale ľudskou činnosťou sme ovplyvnili aj tzv. Troposférický ozón. Jeho je trošku viacej a on naopak prispieva k otepľovaniu. Samotný ozón sa preto niekedy rozdeľuje na tzv. Dobrý ozón a zlý ozón. Ten dobrý je stratosférický, ide v podstate o ozón, ktorý tvorí ozónovú vrstvu, ktorá sa nachádza vo výškach okolo 20 km. Avšak zlý ozón je už spomínaný troposférický. Nie je zlý iba kvôli tomu, že spôsobuje zosilňovanie skleníkového efektu, ale taktiež nepriaznivo pôsobí na vývoj živých organizmov, či už živočíchov a rastlín. Ak sa pozrieme na nárast obsahu ďalších spomínaných skleníkových plynov, tak vidíme, že v prípade metánu jeho obsah v atmosfére narastol až o 160% v porovnaní s predindustriálnym obdobím. Oxid dusný narastol o približne 23% a nárast freónov a halónov je rôzny kvôli tomu, že ide o veľkú skupinu plynov. A každý plyn má nejaký samostatný nárast. Ale hlavne k tomu nárastu došlo v minulom storočí. Veľmi dôležitým faktorom v prípade skleníkových plynov je ich potenciál globálneho oteplenia v porovnaní s oxidom uhličitým. Tento potenciál sa zvykne vzťahovať napríklad na dobu 100 rokov. A ak porovnáme silu, akou prispieva ku zosilneniu skleníkového efektu atmosféry metán, tak vidíme, že metán je v horizonte 100 rokov 25-krát silnejším skleníkovým plynom ako oxid uhličitý. A oxid dusný je dokonca takmer 300-krát silnejší. Čiže nepribudlo ho až tak veľa, ale za to je tak silný, že je veľmi nebezpečný v tomto prípade. Čo sa týka freónov a halónov, tak viaceré z nich majú svoju účinnosť dokonca niekoľko tisíc násobne vyššiu v porovnaní s oxidom uhličitým. Čiže sú to veľmi, veľmi agresívne skleníkové plyny. Tým, že stúpa obsah skleníkových plynov v atmosfére, tak následne ruka v ruke s tým dochádza k nárastu globálnej teploty. Tento graf nám znázorňuje odchýlky ročných priemerov globálnej teploty od dlhodobého priemeru 14,4 stupňa v období roku 1951 až 1980. Môžeme si všimnúť, že nárast teploty sa zosilnil v posledných 10 ročiach. Minulý rok 2020 bol najteplejší v histórii. Bol najteplejší spoločne s rokom 2016. V súčasnosti dosť často rezonuje to, ako sme blízko k hranici oteplenia 1,5 stupňa Celzia vzhľadom na predindustriálne obdobie 1850 až 1900. Tak keď som sa pozrel na aktuálne dáta, tak zistil som, že v marci 2021 to globálne oteplenie vzhľadom na predindustriálne obdobie predstavuje 1,19 stupňa. A ak bude zachovaný trend z posledných 30 rokov, tak hranicu 1,5 stupňa by sme mali dosiahnuť v roku 2034. Čiže je to už doslova za dverami. Nachádza sa to v nasledujúcom 10 ročí, ak všetko pôjde v starých koľajach. Oteplenie na planéte nie je všade rovnomerné. To dobre ilustruje tento graf, kde si môžeme všimnúť zonálne teplotné odchýlky posledných 10 rokov
od dlhodobého priemeru 1951-80. Vidíme, že najvýraznejšie sa oteplili vyššie zemepisné šírky na severnej pologuli. Až o vyše 3 stupne Celzia. Oveľa menej sa oteplili tropické oblasti. Približne o nejaký 1 stupeň. Oteplenie atmosféry pohľcuje určitú časť tepelnej energie, ktorú zachytáva klimatický systém kvôli tomu, že pozorujeme nerovnováhu v príjme a výdaji energie. To je tá nerovnováha 1 W. Ale na oteplenie samotnej atmosféry idú iba približne 2% z tejto nerovnováhy. Približne rovnaké množstvo ide na roztápanie morských a kontinentálnych ľadovcov. A taktiež približne 2% predstavujú tok tepla do povrchových vrstiev kontinentov. To je v podstate tok tepla do pôdy, do podložia. Čiže sú to relatívne malé čísla v porovnaní s tým, aké obrovské množstvo tepelnej energie pohlcuje oceán. Oceány na Zemi pohlcujú vyše 90% tepelnej energie, ktorá sa ukladá v klimatickom systéme Zeme. Na pravej strane si môžeme všimnúť graf, ktorý nám znázorňuje vývoj toku tejto tepelnej energie v posledných 10 ročiach. Ak si všimneme, zhruba v akých číslach sa pohybujeme, tak je to obrovské číslo. Je to 10 na 22 džavlov. Rok čo rok sa obrovské množstvo energie uskladňuje v oceánoch. To následne vedie k ich otepľovaniu a tým, že sa oceány otepľujú, tak oni sa tepelne rozpínajú a to tepelné rozpínanie je jednou z príčin nárastu morskej hladiny z globálneho hľadiska. Tepelné rozpínanie predstavuje približne 43% vplyvu. Ďalších 45% vplyvu na rast hladiny nám predstavuje roztápanie horských a kontinentálnych ľadovcov. Môžeme si všimnúť, že napríklad Grónsko prispelo v poslednom období dvakrát tak veľkým množstvom vody ako Antarktida. Čiže Grónsko sa naozaj rapidne roztápa. Ďalšia pozoruhodná vec je to, že od začiatku minulého storočia stúpla priemerná hladina mora na Zemi už o približne 20 cm. V posledných 10 ročiach sa trend nárastu morskej hladiny zrýchlil a v súčasnosti dosahuje približne 3,3 mm ročne, čiže každé 3 roky centimeter. Takto približne vychádza. Už som spomínal roztápanie ľadovcov na kontinentoch, avšak taktiež sa ľad nachádza aj na mori. Tento graf nám znázorňuje rozsah priemerného augustového zalanenia v Arktide za dobu približne posledných 1500 rokov. Na začiatok ešte chcem povedať to, že roztápanie morského ľadu nevedie k zvyšovaniu hladiny. Je to kvôli tomu, že už samotný ľad sa nachádza na povrchu vody, čiže aj keď sa roztopí, tak už jednoducho neprispieje k narastu hladiny, pretože platí Archimedov zákon. Ak si pozrieme tento graf, tak vidíme, že dlhodobo bol rozsah zaľadnenia viac menej stabilný a v posledných desiatkách rokov sa to zmenilo a pozorujeme výrazný pokles o približne 50%. Tento graf končí v roku 2017. Historicky najnižší rozsah zaľadnenia v Arktide sme pozorovali v roku 2012. Tento graf nám znázorňuje rozsah morského ľadu v mesiaci september, ktorý je charakterizovaný tým, že sa počas neho vyskytuje ročné minimum ľadu v Arktide. Čiže rok 2012 bol z tohto pohľadu rekordný. Napríklad minulý rok 2020 už doslova dýchal na chrbát a skončil na druhom mieste. Trend poklesu je výrazný, dosahuje približne 13% za dekádu a dá sa očakávať, že v najbližších 10 ročiach
sa rozsah septembrového ľadu dostane blízko k nule. Čiže v podstate už tam nezostane takmer žiadny ľad. Čo sa týka letného obdobia. Samozrejme, že v zime sa tam opäť nejaký ľad vytvorí. Ale bude to už len dosť tenká vrstva ľadu. Na takú peknú ilustráciu som si pripravil príklad, ktorý znázorňuje porovnanie rekordne nízkeho zaľadnenia v roku 2012, 12. september, s rovnakým obdobím roka pre rok 1980. Vidíme, že ten rozdiel je naozaj dých vyrážajúci. Čiže tá zmena je veľmi, veľmi rýchla. Oteplenie nevedie iba k ústupu morského zaľadnenia, ale pozorujeme tiež aj ústup rozlohy snehovej pokrývky v najteplejších mesiacoch roka v oblasti Arktidy. V minulosti sa bežne stávalo, že aj v najteplejších mesiacoch sa často vyskytovali veľké množstva snehu v Severnej Sibírii, v Severnej Kanade. Ale posledné roky pozrieme výrazný trend úbytku k rozlohy snehovej pokrývky a tento graf nám znázorňuje trend úbytku pre mesiac jún. Čiže vidíme, že ten trend úbytku je výrazný a predstavuje približne 1,2 milióna kilometrov štvorcových za dekádu. A to následne zosilňuje oteplovanie Arktidy. Čiže aj kvôli tomu sa tá Arktida otepluje oveľa rýchlejšie ako iné zemepisné šírky na našej planete. Čiže výrazný ústup rozsahu snehu a taktiež aj výrazný ústup morského zaľadnenia. Ďalší vplyv, ktorým zasahuje zmena klímy, je jej dopad na zmenu veľkopriestorovej planetárnej cirkulácie. Na hornej schéme vidíme tri cirkulačné bunky planetárne. Prvá cirkulačná bunka Hedleyho spája rovníkové oblasti s oblasťou okolo obratníka. Už niekoľko 10 ročí vplyvom klimatickej zmeny sa pozoruje postupne rozpinanie tejto Hedleyho cirkulačnej bunky smerom k pólu a to následne ruka v ruke vedie k posunu suchých zón smerom na sever. Ďalej pozorujeme posun na sever aj v prípade Ferelovej cirkulačnej bunky a dochádza k odsunutiu frontálnych zón do vyšších zemepisných šírok. A samotná polárna bunka skôr javí taký trend zmenšovania sa. Čiže to je ďalší vplyv klimatickej zmeny. Tým, že sa otepľujú výraznejšie vyššie zemepisné šírky ako tie nižšie, tak klesá teplotný gradient medzi pólmi a tropickými oblastiami a to spôsobuje taký jav, že narastá pravdepodobnosť tzv. Meridionálneho prúdenia vzduchu oproti zonálnemu. Čím je teplotný gradient nižší, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že budeme pozorovať skôr prúdenie severo-južné ako západo-východné. A ak pozorujeme severo-južné prúdenie, tak často to spôsobuje rôzne extrémy, čiže niekde môže byť dlhší čas veľmi chladno, zase inde môže byť dlhší čas veľmi teplo, čiže klimatická zmena môže takýmto spôsobom priniesť aj rôzne extrémy v počasí a nárast ich amplitúdy. Pomocou meraní v Gánovciach každý deň sa dá vypočítať aj výška tropopauzy. Tropopauza je hranica medzi prvou a druhou vrstvou atmosféry, medzi troposférou a stratosférou. Pre tropopauzu je charakteristické to, že v jej oblasti pozorujeme zastavenie poklesu teploty vzduchu s výškou. Čiže po tropopauzu teplota klesá, od tropopauzy už stagnuje a neskôr potom opäť pozorujeme nárast teploty. Čo je ale podstatné, je to, že priemerná výška tropopauzy bola v posledných 10 rokoch o približne 200 metrov vyššie, ako tomu bolo v minulosti, v období rokov 1961 až 1990. Tento rozdiel vo výškach je dosť výrazný
a je to ďalší z dôkazov prebiehajúcej klimatickej zmeny. Samotná tropopauza nám určuje napríklad aj hornú hranicu búrkových oblakov. Čiže čím je tropopauza vyššie, tak tým búrkové oblaky môžu byť potenciálne vyššie a mohutnejšie. Čiže tým môže teoreticky následne spadnúť počas búrkových lejakov väčšie množstvo zrážok. Postupne by som už prešiel viacej k problematike ozónu. V úvode by som chcel povedať, že klimatická zmena a ozón sú dva environmentálne problémy, ktoré spolu veľmi úzko súvisia a majú výrazný spoločný prienik, ako si postupne ukážeme. Čo sa týka vplyvu ľudí na ozónovú vrstvu, pred samotným zásahom človeka bola situácia s celkovým ozónom nasledovná. Táto ľavá schéma nám znázorňuje množstvo celkového ozónu v jednotlivých zemepisných šírkach pri jednotlivé mesiace roka. Môžeme si všimnúť, že tropické oblasti boli a aj v súčasnosti sú charakteristické relatívne nižšími hodnotami ozónu. Okolo 260 Dobsonových jednotiek. Ozónová diera je vtedy, keď ozón klesne pod 220 Dobsonových jednotiek na určitej ploche. Čiže v podstate tropické oblasti sú dosť blízko k tejto hranici, ale tam je to normálne. Aj v minulosti to bolo normálne, že toho ozónu tam bolo relatívne menej. Oveľa viac ozónu pozorujeme smerom k polárnym oblastiam. Hlavne je to dosť výrazné na severnej pologuli. Čiže v minulosti na severnej pologuli sme pozorovali napríklad v mesiacoch marec a apríl celkový ozón až na úrovni okolo 440 Dobsonových jednotiek v tomto ročnom období. Vplyvom človeka sa situácia zmenila a zmenila sa v priemere na celej Zemi, ale najvýraznejšie sa zmenila v prípade oblasti Antarktídy. Prečo je tomu tak, to si postupne ukážeme. Vplyvom klimatickej zmeny dochádza k urýchleniu tzv. Brewer-Dobsonovej cirkulácie. Toho ozónu je v tropických oblastiach preto relatívne menej, že daná cirkulácia ho veľmi rýchlo transportuje smerom k polom. Platí to, že najviac ozónu sa tvorí v tropických oblastiach, ale vplyvom tejto Brewer-Dobsonovej cirkulácie sa ten ozón veľmi rýchlo transportuje smerom k polom, čiže v rovníkových oblastiach sa nestihne toho ozónu veľa nahromadiť. Vplyvom klimatickej zmeny pozorujeme zrýchľovanie tejto Brewer-Dobsonovej cirkulácie a neskôr uvidíme, aký to môže mať následok na vývoj do budúcnosti. Samotný vzťah medzi klimatickou zmenou a ozónom je veľmi komplikovaný. Predchádzajúci slajd nám znázorňoval určitý dynamický vzťah, čo sa týka transportu. Taktiež sú tieto dva problémy prepojené skrz zmeny teploty. Tým, že pozorujeme ochladzovanie v stratosfére, tak to má následne vplyv na chemické reakcie, ktoré vedú k deštrukcii ozónu. Deštrukcia ozónu je aj niečo, čo je typické pre molekulu ozónu. Bolo to typické aj v minulosti, to, že ozón vzniká a zaniká cyklicky. Avšak my sme teraz tie deštrukčné reakcie výrazne narušili. Ale tým, že vplyvom klimatickej zmeny sa ochladzuje stratosféra, tak prirodzená deštrukcia ozónu vplyvom chemických reakcií je pri nižších teplotách pomalšia. Čiže my takýmto spôsobom napomáhame tomuto ozónu. A dokonca platí, že v súčasnosti už pozorujeme postupné zotavovanie ozónovej vrstvy a približne 50-percentný podiel má na tom to, že sme stratosféru ochladili vplyvom zosilňovania skleníkového efektu atmosféry. Čiže môžeme vidieť, že klimatická zmena má aj pozitívny efekt. Tým napomáhame k obnove ozónu. Ďalšia polovica, čo sa týka obnovy ozónovej vrstvy, pripadá na vplyv postupného úbytku
freónov a halónov, ktoré sme tam emitovali. Čo sa týka samotných plynov, tak vývoj ich emisie je taký, že najviac ich bolo emitované do atmosféry koncom 80. rokov. Od Montrealského protokolu pozorujeme výrazný úbytok emisie daných plynov do atmosféry. Pomocou modelových simulácií bolo zistené, že účinok týchto plynov bol najvýraznejší, to je tá oranžová krivka, účinok týchto plynov bol najvýraznejší približne na prelome 1000 ročí. Postupne ich účinok už vyprcháva. Tento trend by mal pokračovať aj smerom ku koncu tohto storočia. Avšak pozorujeme iný vplyv, a to je vplyv oxidu dusného. Oxid dusný má nepriaznivý dopad vplyvom chemických reakcií na ozon a dokonca sa očakáva, že to môže dopadnúť tak, že vplyv oxidu dusného na konci tohto storočia prevýši vplyv freónov a halónov, čo sa týka negatívneho dopadu na ozon. Na druhej strane si môžeme všimnúť, že máme tu metán. Tým, že my zvyšujeme koncentráciu metánu, tak napomáhame ozonovej vrstve. Vplyvom pozitívnych chemických spätných väzieb metánu a tiež aj vplyvom znižovania teploty v stratosfére. Najvýraznejší vplyv na znižovanie teploty v stratosfére má však oxid uhličitý. Čiže on výrazne napomáha k obnove ozonovej vrstvy atmosféry. Ak sa všetky tieto vplyvy sčítajú, tak vidíme, že koncom storočia môže dokonca prísť k tomu, že toho ozonu bude viacej, ako ho bolo v období okolo roku 1960. Čo bolo obdobie pred začiatkom poškodzovania ozonovej vrstvy. Už som spomenul Antarktídu a kľúčová otázka znie, že prečo sa tá ozonová diera objavuje práve nad týmto kontinentom. Určite primárnou príčinou je emisia plynov, ktoré obsahujú prvky halogénovej skupiny. Ide už o spomínané freóny a halóny. Tieto samotné plyny sami o sebe nie sú nebezpečné. Nebezpečnými sa stávajú až vtedy, ak prejdú na tzv. Reaktívnu formu. A tá konverzia na reaktívnu formu nastáva veľmi efektívne pri výrazne nízkej teplote a taká prelomová hranica je minus 78 stupňov Celzia. Zhruba od tejto hranice sa tvorí tzv. Polárna stratosférická oblačnosť a na kontakte s touto oblačnosťou a za súčinnosti slnečného žiarenia dochádza k výraznej konverzii týchto plynov na reaktívnu formu a vtedy dochádza k výraznej deštrukcii ozónu. Tieto podmienky sú nad Antarktidou najlepšie splnené vtedy, keď tam končí polárna noc. Čiže vzduch sa tam v stratosfére veľmi vychladí, vznikne polárna stratosférická oblačnosť, polárna noc skončí, prídu tam prvé slnečné lúče a vtedy dochádza k výraznému úbytku stratosférického ozónu. Tento graf nám znázorňuje maximálnu ročnú rozlohu ozónovej diery nad Antarktidou v posledných 10 ročiach. Vidíme, že najhoršie to bolo zhruba na prelome 1000 ročí. Postupne sa to zlepšuje, ale aj tak stále rok čo rok sa tá ozónová diera vytvára a určite nie je malá. Ako si môžete všimnúť, má rádovo okolo 20 miliónov kilometrov štvorcových. Samotná ozónová diera je niekedy viac, niekedy menej sférická, niekedy je taká viacej podlhovastá. A vtedy môže dokonca zasiahnuť nižšie množstvo ozónu aj napríklad južné oblasti amerického kontinentu. Samotná ozónová diera môže dokonca aj rotovať okolo Antarktidy. A napríklad okrajové stanice na Antarktide, napríklad v oblasti antarktického polostrova, vtedy pozorujú takýto zaujímavý efekt. Toto je graf zo stanice Marambio a môžeme si všimnúť, že
tuto pozorujeme výraznú osciláciu ozónu. Tu je hranica pre ozónovú dieru, tých 220 Dobsonových jednotiek. Čiže máme ozónovú dieru a o pár dní na to už máme naopak toho ozónu veľmi veľa. Až takmer 400 Dobsonových jednotiek. A to je spôsobené tou rotáciou ozónovej diery. Čiže aj takýto zaujímavý efekt sa môže vyskytovať nad Antarktidou. Minulý rok bol zaujímavý tým, že priniesol, presnejšie povedané, jeho jar priniesla zriedkavú ozónovú dieru aj na severnú pologuľu, nad Arktidu. Môžeme si všimnúť porovnanie hodnot ozónu 23. marca minulého roku s 23. marcom v roku 2019. Vidíme veľmi výrazný rozdiel. Takáto situácia nastáva približne raz za 10 rokov. A je spôsobená hlavne cirkulačným charakterom. Ak sa stane taká situácia, že vzduch stratosféry je dlhodobo vplyvom cirkulácie uväznený nad Antarktidou, tak dochádza k jeho výraznému ochladzovaniu. A to potom následne vedie k veľmi dobrým podmienkam na deštrukciu ozónu. Takéto dobré podmienky na deštrukciu ozónu sú nad Antarktidou každý rok. Ale nad Arktidou sú iba výnimočne. Približne raz za 10 rokov sa niečo také stane. Čo je ale dôležité, tak ozónová diera nad severnou pologuľou je záležitosť iba radovo niekoľkých dní. Na druhej strane ozónová diera nad Antarktidou, nad južnou pologuľou, je záležitosť radovo niekoľkých týždňov. Čiže trvanie je oveľa, oveľa dlhšie ako trvanie ozónovej diery, ktorú sme pozorovali minulý rok nad severnou pologuľou. A čo sa týka ozónu nad Slovenskom, tak v prípade Slovenskej republiky sa celkové množstvo ozónu meria na jedinej stanici. Tou stanicou je pracovisko Poprad Gánovce. Celkový ozón sme začali merať v roku 1993. Ročné priemery bolo možné skonštruovať od roku 94 a tento graf nám znázorňuje spomínané ročné priemery až do roku 2020. Vidíme veľmi výraznú variabilitu ročných priemerov a dôležité je povedať to, že až na jeden rok 2010, tak každý jeden rok sme boli pod dlhodobým priemerom 1962-90 z Hradca Králové. Tam sa už meria veľmi dlho, tak používame ich dlhodobý priemer. Čiže stále tá ozónová vrstva nad Slovenskom jednoducho je ešte zredukovaná. A ešte to určitý čas potrvá, kým sa obnoví. Ten trend, ako si môžete všimnúť, je v podstate nevýrazný. Čiže môžeme konštatovať, že ozónová vrstva stagnuje. Čiže ani ozónu nepribúda, ani nepribúda. Jednoducho je to trend stagnácie. Ak sa pozrieme na priemerné mesačné odchýlky, relatívne v percentách, v posledných 10 rokov od už spomínaného dlhodobého normálu, tak vidíme, že najviac ozónu nám chýba v mesiacoch od apríla do augusta. Napríklad apríl až okolo minus 8%. Čiže sú to práve mesiace, kedy sme najčastejšie vystavení slnečnému žiareniu. Tu chcem podotknúť to, že úbytok ozónu o 1% predstavuje zvýšenie eritomeového UV žiarenia približne o 1,1%. Čiže ak mám ozónu o 10% menej, UV žiarenia mám o 11% viac. Čiže zhruba takýto vzťah platí. Čiže naďalej treba byť opatrný, hlavne v teplom polroku. Keď som si porovnal rozdiel odchýlok v posledných 10 rokov so začiatkom meraní v Gánovciach, tak zistil som, že v jednotlivých mesiacoch roka je to nasledovné. V prípade januára nám ozón pribudol o približne 3%, naopak v prípade apríla ubudol o približne 3% a taktiež trošku nám ubudol v mesiacoch od augusta do decembra.
Ale ako už bolo skôr povedané, v ročnom priemere je ten trend v podstate nevýrazný, stagnujúci, viac menej nulový. V prípade vývoja na globálnej úrovni pozorujeme postupné zotavovanie ozonovej vrstvy. Situácia bola najhoršia v 90. rokoch. To minimum bolo dosiahnuté tesne po erupcii sopky Mount Pinatubo. Vplyvom sopečnej erupcie sa následne ovplyvňujú chemické reakcie a teplota v stratosfére a výrazné sopečné výbuchy, ktoré vychrlia popol do stratosféry, majú negatívny vplyv na ozon. A takýto negatívny vplyv bol pozorovaný aj v 90. rokoch. V posledných rokoch, čo sa týka ozónu v porovnaní s skorším obdobím 1964 až 1980, pozorujeme pre jednotlivé zemepisné šírky nasledovné. A to, že najmenej vážna situácia je v prípade tropických oblastí. Horšie je to už smerom na sever a ešte horšie je to smerom na juh. To je v podstate už tá spomínaná ozonová diera, ktorá sa rok čo rok vytvára nad Antarktidou. Mám ale dobré správy. Už skôr sme mohli vidieť, že predpokladá sa postupné zotavovanie ozonovej vrstvy. Toto zotavovanie bude pokračovať a môžeme vidieť, že hodnoty z roku 1980 by sme mohli podľa modelových odhadov na globálnej úrovni dosiahnuť okolo roku 2040. V prípade Antarktidy to bude samozrejme trošku neskôr. Ak sa pozrieme na situáciu v ďalších regiónoch sveta, tak tu si môžeme všimnúť Arktidu v prípade Marca. Vidíme na tejto modrej krivke výrazný nárast ozónu v oblasti Arktidy. A to už je spomínaný kladný vplyv klimatickej zmeny na celkový ozón. Je to veľmi zaujímavé, pretože toho ozónu môže byť v priemere viacej, avšak z času na čas sa môže stať, že sa tam vytvorí ozónová diera. No, je to naozaj v tej prírode fascinujúce, že dlhodobý priemer môže byť vyšší, ale z času na čas to padne riadne nízko. Čo sa týka severných zemepisných šírok našej pologule, v ktorých žijeme aj my, tak tu sa tiež predpokladá to, že celkové množstvo ozónu by malo byť v budúcnosti koncom storočia vyššie, ako tomu bolo v roku 1960 pred začatím výraznej antropogénej deštrukcie ozónu. Čiže sú to dobré správy a môžeme vidieť, že klimatická zmena má aj nejaké dobré dopady, ale žiaľ tých dobrých dopadov nie je veľa. Skôr prevažujú tie negatívne a na záver môžem konštatovať, že rozmanitosť poveternostných extrémov narastá a na druhej strane rozmanitosť prírody je ohrozená. Rozmanitosť prírody, čo sa týka lesných ekosystémov, ekosystémov v moriach a oceánoch, taktiež aj ekosystémoch v polárnych oblastiach, čiže naozaj je čím ďalej tým vyšší tlak na život na Zemi. Chcel by som sa s vami rozlúčiť výrokom od pápeža Františka, ktorý znie nasledovne. Ak zničíme prírodu, príroda zničí nás. Príroda, na rozdiel od ľudí alebo Boha, nikdy neodpúšťa. S prírodou teda nemožno vyjednávať. Ak porušujeme jej zákony, pocítime aj dôsledky. A čo je potrebné pre riešenie ľuďmi podmienenej klimatickej zmeny? Keďže sa svojim správaním na jej vzniku podieľame prakticky všetci, tak nasledovne. Aby sme zmenili všetko, potrebujeme každého. Ja vám ďakujem za pozornosť.
Ďakujeme za prednášku, pán Hrabčák. Prejdeme k diskusii. V prípade, že by Slovensko urobilo všetky kroky k uhlíkovej neutralite už teraz hneď, pocítil by to bežný človek na kvalite vzduchu aj napriek tomu, že by ostatné krajiny okolo nás takýto krok neurobili? Tak ja si myslím, že určite by to bežný človek pocítil, ak by sme prijali takýto rázny krok. Čiže malo by to určite pozitívny vplyv aj na vzduch, ktorý dýchame. Pretože v súčasnosti je na Slovensku veľké množstvo domácností, ktoré stále spaľuje tuhé palivá a tým sa vykuruje. A to je škoda, že aj napriek tomu, že vo viacerých obciach je dovedený plyn, tak tie tuhé palivá sú lacnejšie. Čiže no ale nenaplnil by náš čistý teda priestor uhlík, ktorý príde vzduchom, dajme tomu, odinadiaľ? Tak tu treba rozlišovať to, že vzduch, ktorý my dýchame, ak obsahuje viacej oxidu uhličitého, tak nám to neškodí. Nám škodí skôr to, ak ten vzduch obsahuje nejaké sadze alebo rôzne iné produkty spaľovania. Čiže to je škodlivé pre dýchanie. Čiže ak chceme mať zdravší vzduch, tak jednoducho treba výrazne obmedziť spaľovanie tuhých palív. Takto ešte doplním, že ak by sme to spaľovanie tuhých palív nahradili plynom vo viacerých oblastiach Slovenska, tak v podstate budeme mať oveľa zdravší vzduch, to určite, ale k uhlíkovej neutralite to neprispeje, lebo aj plyn je v podstate fosilný zdroj. Čiže ak chceme mať uhlíkovú neutralitu, tak ani plyn nepripada do úvahy. Ale ak chceme mať čistejší vzduch, tak plyn určite pomôže. No. Nedávno bolo v médiách tvrdenie, že pokiaľ sa svetovo vysadí veľké množstvo stromov, dokáže to zvrátiť oteplovanie. Koľko lesov by asi malo pribudnúť na Slovensku, aby sa nám podarilo obsiahnuť našu produkciu znečistenia? Tak to vám určite teraz tak z fleku neodpoviem, že koľko lesov by muselo pribudnúť. Ale chcem zdôrazniť takúto vec, že jednoducho príroda je čím ďalej tým pod väčším tlakom. Čiže aj keby sme sa neviem ako snažili v tomto smere, tak to nevykompenzuje spaľovanie fosílnych palív. Je to iba taká malá náplasť. Ako určite je to dobré robiť, je dobré zachovávať hlavne prirodzené lesy staré a k tomu ešte treba prispievať aj k vysadzaním nových lesov, ale to nevyrieši problém. Problém vyrieši hlavne výrazná redukcia spaľovania fosílnych palív. Uh-huh. Hovorili ste o ozóne. Sú spôsoby, akým ho človek dokáže vytvoriť? Prípadne dá sa, teda to ste už spomínali v prednáške, že dá sa obnovovať tou našou tiež ľudskou činnosťou, ale dokáže ho ten človek nejak umelo, aby pomohlo? Tak laboratórne, alebo aj v podstate, nielen laboratórne, v súčasnosti sa ozón aj bežne používa na dezinfekciu. Čiže nie je problém ozón vytvoriť, ale je problém ho vytvoriť vo výškach okolo 20 km. No. Čiže ja som sa ešte nedočítal nikde, aby bol takýto nejaký projekt, že umelo vytvárať ozón v stratosfére. Presne ako ste spomenuli, v súčasnosti sú aj pre koronapandémiu veľmi populárne ozónové žiariče na dezinfekciu priestorov. Takáto tvorba ozónu prispieva k ozónovej vrstve, alebo sa to stráca a nemá to spojitosť? Tak podľa mňa to je zanedbateľný vplyv. Slnečné lúče vyžarujú rôzne žiarenia, pred ktorými nás ozón chráni. Vieme, že aj slnko sa bude v budúcnosti meniť. Akým spôsobom to ovplyvní jeho žiarenie ozón a samotnú klimatickú zmenu? No, slnko sa bude v budúcnosti meniť, ale v tak ďalekej budúcnosti, že ako teraz sa tým absolútne nemusíme zaoberať. To je budúcnosť rádovo stovky miliónov rokov. Slnko je v podstate dlhodobo v posledných stovkách, ale aj tisícov rokov veľmi stabilný zdroj energie. Jeho výkon veľmi slabolinko koliše. Čiže toho sa myslím nemusíme obávať.
V minulosti sa zakázali rôzne výrobky, ktoré vytvárali freóny kvôli zlému vplyvu na ozón. Vieme povedať, v akom stave by bola vrstva dnes, keby k tomu zákazu neprišlo? Sú k tomu nejaké možno že štatistiky? Áno, sú dosť dobré výpočty, ako by to vyzeralo. Tak v stručnosti povedané, bolo by to už dosť drsné na Zemi v súčasnosti, ak by nedošlo koncom 80. rokov k výraznej redukcii emisie týchto plynov. Teraz vám z hlavy nepoviem presné číslo, ale bolo by to určite oveľa, oveľa horšie s ozónom na Zemi, ak by sme nezastavili, respektíve neobmedzili produkciu týchto plynov. A to je veľmi dobrý príklad toho, že ak ľudstvo chce, tak dokáže sa na planetárnej úrovni dohodnúť a urobiť takýto rázny krok smerom k lepšej budúcnosti. V prípade ozónu je to samozrejme oveľa ľahšie. Teraz v prípade klimatickej zmeny a skleníkových plynov je to oveľa, oveľa ťažšie. To je možno 100 ku 1, aby som to tak porovnal, že je to oveľa ťažší oriešok. Čiže tie vlastne kroky už teraz majú výsledky, ktoré pociťujeme. Presne, tam už majú merateľné výsledky. Kroky, ktoré sme vykonali koncom 80. rokov. Jedným z prejavov klimatických zmien sú aj kyslé dažde. Vieme povedať, nakoľko sa prejavujú na Slovensku, respektíve v ktorých lokalitách? Takto by som vás trošku poopravil. Kyslé dažde nie sú následkom klimatickej zmeny. Kyslé dažde boli v minulosti následkom spaľovania fosilných palív, ktoré obsahovali v sebe síru. V súčasnosti sa už takýchto palív s obsahom síry spaľuje v Európe oveľa menej a následne aj problém kyslých dažďov viac menej vymizol. Avšak na druhej strane sú regióny sveta, kde sa spaľuje obrovské množstvo uhlia s obsahom síry, napríklad taká Čína, a tam je obsah síry v ovzduši dosť vysoký. Čiže tam ten problém kyslých dažďov podľa mňa v súčasnosti je. Ale my sme sa toho problému viac menej už zbavili. Je to oveľa lepšie, čo sa týka kyslých dažďov v európskom priestore, ako tomu bolo pred niekoľkými 10 ročiami. Na Slovensku prichádzame do kontaktu so saharským prachom. Ako to, že sa u nás vyskytuje a ako detegujete tento prach? Je pre človeka nebezpečný? Ja som počula, že vy ste odborníkom teda na tento saharský prach. Viete nám k tomu niečo viac povedať? Saharský prach sa dá detekovať pomocou prístroja, ktorý sa volá LIDAR. Takýto prístroj máme aj u nás na pracovisku v Gánovciach. Prístroj emituje laserové žiarenie a pomocou tohto žiarenia nám vie následne v úvodzovkách povedať, v akej výške a zhruba koľko toho prachu sa nachádza. Sahársky prach nie je ničím výnimočným ani v súčasnosti a nebol ničím výnimočným ani pred 100 rokmi. V posledných rokoch pozorujeme desiatky dní v priebehu roka s výskytom sahárskeho prachu nad Slovenskom. Ale bežný človek si z týchto desiatok dní, býva ich naozaj okolo 50, ale bežný človek si z nich všimne len možno 2-3 prípady. Čiže väčšinou toho prachu je v ovzduši iba veľmi málo. A teda nie je nebezpečný pre človeka vdychovanie takého prachu? Tak tie koncentrácie, ktoré sú nad Slovenskom, sú relatívne nízke v porovnaní s tým, čo dýchajú napríklad obyvatelia v regiónoch Sahary. Podľa mňa dýchanie akýchkoľvek prachových častíc nie je prospešné, ale ten sahársky prach je u nás väčšinou v tak nízkych koncentráciách, že jeho vplyv na zdravie je pre človeka v dobrej kondícii v podstate zanedbateľný. Zo školy si pamätáme teda základné zloženie vzduchu, čo je dusík, kyslík a oxid uhličitý. Učili sme sa teda aj percentuálny podiel. Zmenilo sa to napríklad, zmenili sa tie čísla oproti, aké boli pred 15 rokmi, alebo teraz sú už tie čísla iné?
Tak čo sa týka obsahu kyslíka, tak jeho obsah pomaličky klesá. A klesá z toho dôvodu, že kyslík sa viaže na uhlík. Čiže CO2 pribúda a kyslík klesá. Ale ten pokles je naozaj minimálny. To ako, nemusíme sa báť, že by sme mali menej, no nejak merateľ, nejak výrazne menej kyslíku. Ako prístroje to dokážu odmerať, ale pre človeka je to no, zanedbateľná zmena. Ale je ho trošku menej kyslíka, áno. V minulosti sa šírili tvrdenia, že svetu hrozí ďalšia malá doba ľadová. Táto možnosť bola od začiatku nepravdivá? Nehrozí nám naopak takéto ochladenie? V súčasnosti pozorujeme taký zaujímavý fenomén, že takmer celá Zem sa nám otepľuje, ale sú na Zemi aj miesta, ktoré sa ochladili. Jedným takým zaujímavým miestom je oblasť južne od Grónska. A to z toho dôvodu, že Golský prúd sa trošku mení. A sú nejaké dohady o tom, že čo by sa s tým Golským prúdom mohlo stať vplyvom klimatickej zmeny. A niektoré z týchto názorov sú aj také, že ten Golský prúd sa môže buď to úplne zastaviť, alebo môže výrazne zmeniť svoju trajektóriu. Ale podľa mňa by to malú dobu ľadovú neprinieslo, akurát by to prinieslo lokálne ochladenie v západnej Európe. Ak by sa stalo niečo no, vážnejšie s Golským prúdom. Jednoducho, ten vplyv zosilňovania skleníkového efektu je tak silný a tak masívny, že on v podstate on by aj potom postupne prevážil a prevalcoval aj nejaký ten vplyv Golského prúdu. Čo sa týka nejakých globálnych zmien. Počas kvitnutia ovocných stromov často vidíme, ako naši ovocinári bojujú s mrazom počas jary a zachraňujú tak úrodu. Dá sa očakávať, že tieto jarné mrazy a výkyvy budú silnieť natoľko, že sa pestovanie ovocia už nebude dať realizovať ako doteraz? Tak to je jeden z problémov, ktorý spôsobujú náhle výkyvy teploty. V stručnosti to môžem vysvetliť tak, že často sa stáva, že príde v marci veľmi teplé počasie a tie rastliny rozkytnú skôr, ako kvitli v minulosti a potom príde náhly vpad studeného arktického vzduchu, ako aj tento rok a potom sú problémy. Čiže jeden vplyv je taký, že tie rastliny kvitnú skôr a tým pádom, ak príde aj k rovnako intenzívnemu vpadu studeného vzduchu, ak ten vzduch studený má rovnakú teplotu, ten vzduch, ktorý sa vylieva z Arktidy k nám, ale ak príde, dajme tomu, trošku skôr, tak vtedy sú ešte dlhšie noci a tým pádom cez noc sa môže ten vzduch výraznejšie ochladiť. Čiže takto poviem, že vzduch s rovnakými parametrami, ktorý sa vylie z Arktidy 15. apríla, môže potenciálne narobiť menšie škody ako rovnaký vzduch s rovnakou teplotou, ktorý sa vylie z Arktidy, dajme tomu 5. apríla. Mnoho ľudí trpí teraz rôznymi psychickými úzkosťami a depresiami práve pre neustále zdôrazňovanie klimatických problémov a pesimistické videnie budúcnosti. Podľa vás je budúcnosť taká pesimistická? Je situácia natoľko nezvratná, že sa teda máme bať? Tak podľa mňa bať sa netreba, aj keby neviem, čo sa dialo. Ale tiež sa o to snažím. Niekedy aj mňa dobehne takáto úzkosť. Ale ja vám tak poviem na záver, že podľa mňa to aj tak asi malo byť. Ja som veriaci človek a podľa mňa ten Pán Boh to mohol spraviť aj inak. On naročky tak riadil tú evolúciu, aby sme mali k dispozícii tie fosílne palivá, aby nám to pomohlo k nášmu rozvoju. A je to teraz taká veľká skúška pre celé ľudstvo.
že na jednej strane nám to pomohlo k nášmu rozvoju, ale na druhej strane, ak to preženieme, tak môže nás to výrazne ohroziť. No a na záver teda, čo by ste tomu ľudstvu poradili? Ako by teda mohli pomôcť ovzdušiu? Tak poradil by som žiť viac duchovne a menej materiálne. Lebo podľa mňa je teraz to ťažisko výrazne presunuté na tú materiálnu stránku života. Ten konzum je obrovský a podľa mňa s tým treba jednoznačne niečo robiť. Pán Hrabčák, ja vám veľmi pekne ďakujem za prednášku aj za rozhovor. Prosím. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. O vzťahu medzi klímou a našou zemou rozprával doktor Peter Hrabčák, ktorý je vedeckým pracovníkom v Aerologickom a radiačnom centre Slovenského hydrometeorologického ústavu v Gánovciach.